Ondrej Nepela je olympijským víťazom 1972. Čo vám najviac chýba na našej domovine? Halušky. Ondrej reprezentuje od malička. Vyhral všetko, čo sa vyhrať dá. Dokonca ste že vraj dostali ponuku vystupovať v zahraničnej ľadovej show Holiday on Ice. Budeš to milovat. A oni budú milovať tebe. Pre neho by to bola zaslúžená odmena. Kdyby bylo po mým, tak už sedíš v tom vlaku do Německa. Len treba ten papier. Jenomže jsou i vyšší zájmy než naše přání. To je ako teraz myslíte? Okamžite navalte pás! Ja si ho teď na vás dám. Dobrý pozor, Nepelo! Neboj sa. Ešte vydrž. So všetkými som sa už rozlúčil. No tak potom budeš musieť za to zabojovať. Život nejsou jenom povinné cviky, ale taky volná jízda. Zvonky, zvonky, zvonky. Zvonky, zvonky, zvonky. Občiansky preukaz! Občiansky preukaz! Stojte! Punčáky. Koľko? Celú tácu. A už teraz posvetné radostné takty hudby. Dívajte sa na tú harmóniu, na tú symfóniu športového majstrovstva.